Čaute, ja som Dolix a vy sledujete úplne prvé vydanie relácie Evolution na Glu TV. Budeme sa baviť hlavne o drum and bass-e, primiešame trochu dubstepu, ale aj iné po žánre zlomeného beatu. Do štátov ste nás už mohli vidieť na Duchonke, festivale Let It Roll, z ktorého vám prinášame prvú reportáž. Tešte sa na rozhovor s majiteľom Hospital Records, London Electricity, slovenskými DJmi Lixom, Clivom a veľa, veľa ďalšieho. Zostaňte s nami, ideme na Duchonku. Aj organizátori a chalani, ktorí tu vystupujú. OK, takže moje otázky hlavne na organizátorov. Je tu Fraktál. Budem rozprávať za slovenskú stranu, čo je Trident Crew, takže budem rozprávať aj za kolegu Kata, ktorý tu momentálne nie je. Vízia každého promotera, si myslím, aj na Slovensku, ale všade inde je taká, že proste, pokiaľ sa venuje poriadaniu akcií nejaký ten piatok, tak chcel by pripraviť niečo naozaj extra, niečo zaujímavé. My sme pripravovali nejaké akcie, tých akcií na Slovensku vzniká naozaj nespočetné kvantum a v momentálnej situácii, ako je všade, je veľmi ťažké vytvoriť niečo na holej lúke a vlastnú značku budovať, takže preto sme uvažovali nad tým, že použiť niečo, čo naozaj zafunguje a prebehli náhodou, úplne náhodou nejaké dialógy a možno by si aj tým mohol k tomu niečo povedať, a máme tu aj Sukiho za Čechy. V Čechách je ten festival už vlastne ako je hotovej, zaběhlej, furt teda roste díky bohu, ale už jako nebylo moc kam ho vyvíjet, tak jako další krok, kam teda to nějak posunul dál, tak byl ten nápad jít sem. A vlastně to vzniklo fakt poměrně náhodou, když jsem hrál pro kluky někdy před cca rokem, tak jsme s Katem potom jako tak jenom hodili řeč, nebo já jsem to tak zmínil, on se to hrozně chytil. Přišel vlastně s touhle lokací a pak jsme se teda dohodli, že do toho jdem spolu. Já bych řekl, že na to, že to je první ročník tady, tak je to super. Že jsme jako vůbec nevěděli vlastně, co se bude dít, jak to tady bude fungovat. I třeba s klukama se známe dlouho, ale vlastně jsme nevěděli, jak to bude fungovat a musím říct, že dobrý, že jako jo, nějaký lidi to byly. Já si myslím, že to bylo něco přes 3000 lidí, ale číslo přesně nevím. To je váš Miňko. Ano, jsem jmenuje se DJ, baví ma to. A vystupuješ s Flautistárom? A vystupujem tu s Honzom Flautistárom. To jsem já. Já hraju na příčnou flétnu a na Akari. A to je dechový synťák. Hraju s ním a to mám rád. Jako vždycky jsme měli hrozně velkou hromadu času na přípravu, kterou jsme využili. A jdeme absolutně připraveni odevzdat na letem nejlepší. Já můžu takhle otevřeně poděkovat Cukimu a všem, kdo nám pomohli vlastně tady zorganizovat vlastně prodejní akci, protože spolupracujeme s nadací Chance for Children, což je organizace, která pomáhá dětem v dětských domovech, jak v Čechách, tak na Slovensku a nejenom těm, ale i nemocným dětem v nemocnicích.
a vlastně jsme, máme prodejní akci, kde prodáváme Rubikovy kostky a výtěžek vlastně z prodeje jde na podporu výukových programů pro děti, které odchází z těch nemocnic, aby měli tu dětskou gramotnost, nějakou angličtinu a potom ještě na humanitární pomoc. Byly se losovat tombola vlastně číslo té kostky, který tam bylo a výhrad se dostane dva lístky právě ty lety, který držím tady v ruce a kde se to vyhlásí za chvíli. Čau, já jsem Gabana, člen dramatiku, nevím, robíme hore dole všelaké akcie. Je to super, je to, robíme to mrtě roko, máme tu mrtě kámošo, který tu robí jakože takéto velké akcie, strašně nás to baví a je to úplně cool. Já ještě len idem hrať, bude to asi od pol 9 do pol 10, čo jsem velmi rád, lebo se můžem uvěst před DJom Clivom a Lixom. A já prezradím ti košku, že Clivo jde hrát techno. Je to tak, že? Techno je všechno. A Lix, čo na to hovoríš? Žiješ sa prispôsobiť? Ty budeš hrať trance? My keď hráme spolu back-to-back, tak Roman rozkazuje, ako musím sa prispôsobiť vždy. Rovnocený partner. No jasné, tak tu hráme techno dneska, nedá sa ísť. Ty hráš tech a on na pohranu. Tak. OK, super, chalani, ďakujem veľmi pekne. Vidíme sa na placi. Prajem vám super hranie. Lady Draw. Pekný večer. Čau. Všetci tu strašne žijeme, ne? Prepare your ears for proper bunch of modern drum and bass. This is the sound of DJ Lix and DJ Clive. Let's go. Presunuli sme sa zo štyroch stien von. Ja tu mám Lixa a Clivea. Čaute chalani. Čau. Ahoj. Vy hráte spolu dvaja, čo zase rozdiel a hráte úplne iné veci ako ostatní. Ste sa ako dopracovali k tomu vlastne, že ste začali spolu hrávať? Bola to nejaká náhoda alebo osud? No, ja neviem, že či hrávame niečo úplne iné než ostatní. Tak stále chodím hrávať a hrávam to, čo mám baví, tak mám pocit, že všade počujem len to. Super. Takže vidíš, som aj nevedel, že hráme niečo úplne iné, že to nie je také bežné. A ako sme sa dali dokopy, tak Románko je môj obľúbený DJ už dlhé roky. A koľko, koľko? Moja pamäť už je ťažko si spomenúť. 6-7 rokov, hej, určite už. Mi sa vždy páčila jeho selekcia, takisto technicky dobre mixuje, takže nebolo o čom. Určite muselo k tomu prísť, že sme sa nejak stretli za tým mixpultom. Hej, vlastne ja som aj myslela to, že hráte originálnejšie, aj hlavne v tej selekcii, pretože väčšinu, čo som aj počula, dajme tomu na tomto festivale, tak to boli dosť ťažké rúbanice alebo najväčšie hitovky. A toto bolo naozaj rozlišné. No tak k tomu ti poviem asi toľko, že hrali sme v prvom rade o 7. večer. Myslím tak si, že to sme k tomu aj selekciu prispôsobili. Možno keby som hral ja sám na main stage o jednej v noci, tak by to vyzeralo trošku inak, lebo naozaj tej hudby mám rád strašne veľa. Široké spektrum. Takže Romanko, ty a Lix, prečo? Aj ty ho tak strašne ľúbiš. Ja si myslím, že jedna odpoveď stačí, pretože nás to baví. Pretože nás to baví a myslím si, že nám to spolu ide a je to jediný DJ, s ktorým si naozaj rozumiem za tým mixpultom bez toho, aby sme sa proste nejakým spôsobom dohodovali alebo vymýšľali niečo proste. Vždy to samé od seba. Vždycky to vnikne niečo, čo naozaj kúkneme len na seba, že wow, že to bolo dobre. A toto sa mi na to veľmi ľubí. Preto mám Michala rád a takisto je to môj obľúbený DJ a myslím si, že ten najlepší u nás. To o tom myslím si, že bez diskusie. Jojo, a vy máte aký pocit z toho dnešného hrania? Ja hovorím, mne sa to fakt páčilo. Ľuďom, ktorí boli pred vami, sa to tiež páčilo, tí tam výskali. Dokonca musím prezradiť, že sme opustili 3 kroky pod spodia a hneď sa na vás vrhli baby, fotky, fotky, fotky. Zuzka, ty strašne zveličuješ. Ale na tú otázku... No nebolo to tak. Hej, asi 50 tých bab sa na nás vrhlo a... Dve. Dobre.
Head 2, 1 dokonca, iba sa s nami fotila. Ja tu síce kecam, ale rád by som bol, aby na tú otázku, že ako sme my boli spokojní s tým svojim hraním, aby odpovedal túto pán DJ vrchný. Ale ty si bol trošku. Ja by som to zhodnotil tak, že boli tam aj svetlé momenty, ale zodpovedalo to asi miere našej prípravy na dnešný event. Takže tvoj názor, Klavino? Michal to dobre povedal, že presne to zodpovedalo mieru tej prípravy, takže ja môžem povedať len toľko, že môže to byť ďaleko lepšie. Môže. Koľko rokov vlastne vy ste v Drum & Bass? Vieš čo, prvýkrát som pri gramofónoch stál v januári v roku 2004. Znamená, keďže dneska je rok 2011, takže je tomu 7 rokov, takže už je tomu asi 7 rokov. A bol to vždycky len Drum & Bass, alebo? Priznám sa, moja veľká úchylka je techno. Konečne je to vonku! Je to tak, vôbec sa za to nehambím a momentálne znova nejakým spôsobom počúvam to techno a počúvam... Jo, dokonca už aj hráš, ako si by spomínal. Áno, podarilo sa, zadarilo sa a ja si myslím, že keď to niekedy v budúcnosti bude, tak nebuďte prekvapení. Je to hudba, ktorá ma naozaj baví a z ktorej ja osobne čerpám toľko, poviem to tak tým klasickým slovenským slovom influence, že mám rád to techno, naozaj. Super, a čo Miško? Miško a techno alebo nejaký šrancík a tak? No ja som skôr na také kľudnejšie veci, ku musím sa tiež priznať, ale to nie je priznanie, ja sa s tým chcem pochváliť. Som hrdý na to, že už si myslím, že ten záber, čo sa týka hudby, mám dosť široký, naozaj sa mi otvorili oči, hlavne posledných, možno nejakých 5 rokov, že naozaj páči sa mi kopec hudby a nielen elektronickej, ale v rámci toho DJingu hrávam už aj také posluchovejšie akcie, možno... Ja si všímam aj na Facebooku, hoci kedy zavesíš úplne iné veci, rada si to vypočujem, je to inšpiratívne. Vlastne by som mohol tým pádom povedať o akcii, ktorú riešite? Tá akcia je v Poprade. Tá akcia má názov Subliminal a je to celé o takej hudbe, ktorá pre nás, ktorí to organizujeme, je viac než iba ten zvuk, ktorý tu aj počujeme, ale je to niečo, čo do teba úplne prenikne a tú hudbu cítiš aj inak, než len ušami, ak vieš, o čom hovorím. Srdcom hlavne. Presne tak. Chalani, Clivo z Coderedu, Lix zo Signálu, tento festival, konkrétne Lady Draw, sa vám ako páči? Tak ja som zatiaľ mám čisté topánky, keďže som tu len jeden deň, nezmokol som. Hudba fajn, dobre som si zahral s Romanom. Boli sme sa tuto na vodných bicykloch preháňať po jazere, takže super, ja som spokojný. To už si stihol. Wow, wow. Roman. Ja som veľmi spokojný na to, že to je prvý ročník. Musím pochváliť organizátorov, že napriek tomu, že aj pršalo, tak to zvládli výborne. Čo sa týka hudby, prišiel som si na svoje. Myslím si, že každý jeden účastník si tu prišiel na svoje. A ja som veľmi rád, ja som sa tu pomotal po slniečku. Čo viac človek chce, si užiť tú atmosféru festivalovú. Dokonca je tu voda, ale tam som sa neodvážil. Lebo je studená ešte. Je studená a mne príde aj taká špinavá. Ako dúfam, že ma teraz nikto nebude na to nejakým spôsobom terorizovať, ale ja osobne do nej nie. A čo chystáte teraz? Čo chystáme ako... Teraz. Chystáme. Čo máte, aké plány? Chystáme sa porozprávať hlavne. Porozprávať? Zhodnotiť to celé. Ja si myslím, že sa normálne porozprávame, aké bolo hranie a tak ustelíme si periny pekne na izbe a pôjdeme spať, už dosť hodín bude, tak... Isto, hej. Už sme nestihli večerníček, ale tak... Niekedy, no. Pôjdeme spať aj tak. OK, super chalani, tak si to užite ešte dneska a dúfam, že sa vidíme. Čaute, tu je Clive. Čaute, ja som Lix a pre Glue TV. Toto je Glue TV. My name's London Electricity. I'm here representing my label Hospital Records. We're doing hospitality tonight at Let It Roll. This is another week on the rhythm track. Listen this! Oh gosh! I'm gonna go on stage in about 20 minutes time. Really looking forward to it. It looks fantastic out there.
coming. I've cut a load of new dub plates for tonight. As you may know, I only play vinyl, I only play dub plates, so... So it's really heavy. I don't play digital, I play analog. Incredible! Most of DJs, they used to just bring only CDs, mm-hmm. the light one. Yeah. And you and also Newton, he always plays. Yeah. And it's so heavy bag. It's very heavy, yeah, it is. It is. I shouldn't do it, but I love doing it. So. What about hospital recordings? We've been pretty busy. We've just signed Camo and Crooked, mm-hmm. and their album's coming out in September. They're from Austria. Yes, they are from Austria, that's right, they're just down the road. Alright. So we're all very, very hyped up and excited about that. And we've got a couple of new signings that are almost finished, but I can't talk about them because the contracts aren't signed yet, but they're big. And then we're very excited kind of going into next year. We've got albums from Net Sky, from High Contrast, hopefully a new Danny Bird album as well, and lots of other little projects, kind of singles and compilations and all sorts of things going on. Well, I've just released a new album, which came out in April. It's called Yikes. Yeah, it came out 6-7 weeks ago. Yeah, my music is quite original. It doesn't sound like anyone else. I only sign artists who are original. And we get sent a lot of demos to Hospital Records. And a lot of them are people trying to sound like somebody else. Like at the moment, everybody wants to sound like Next Guy. Mm-hmm. And there's loads of people making music that sounds just like Next Guy. Now, I'm not interested in any of that. So it doesn't interest me. I'm only interested in producers who are saying their own thing, who've got their own sound and bringing something new. That's all I care about. Thank you very much. Okay. Enjoy your playing. Thank you. Thanks very much indeed. Thanks. Okay. Thank you. Evolution je za nami a keďže materiál z Lidro máme až, vrátime sa tam aj v ďalšom pokračovaní. Ja vám už teraz prezradím. Môžete sa tešiť na mladočku viesť Netsky z Hospital Records, mojich slovenských kolegov Gabanu a tiež Kuba s Faltistárom. Naklikajte si www.blue.tv a reláciu Evolution. Čakajte reportáže zo zaujímavých akcií, porozprávam sa s DJmi, organizátormi, do štúdia si pozvem a vyspovedám hostia, ktorý tu zahrá aj mixovaný set.
Evolution má už svoju facebookovskú stránku, kde ma môžete kľudne kontaktovať s nápadmi na zaujímavú tému, ktorá by sa mala rozpitvať, alebo ak si šikovný producent a ešte o tebe nevieme. Čaute.